Čaute ľudia, takže dneska som si prišiel dať menšiu otváračku, takže ideme do shopu. Vidíte, že niečo mám, 510 gemov, to tých 19 nehovorím, jednu tu Mr. Beast coin, či čo to je, a tie bankovky, to ani nevypredám. No takže ja by som išiel prvé dostať. To by som si dokončil. Jedna, druhá, tretia. Climb. Že by? Tak nič, no. No, tak nič. Teraz do shopu. A kúpil by som si za 35 jednu Lucky Spin. Prosím, ak to bude speciálka. Takú, ktorú nemám. Vlastne, no. Aspoň legenda. Jo, konečne. No, skoro. Neviem, čo to je. No. Teraz by som si dal za ten Beast Coin. Speciál Beast Deal. Točíme. On sa točí. A je tam Mythic. Takže dávam ok. Aby som... Toto bude fakt krátke video a zabil by som to asi týmto. Koľko dáme? Necháme si aj na budúce, takže dáme tak 3 krát. Točíme. Ideme ďalej, ešte máme 2. Poď. Poď, musíme. Tak, ľudia. Ešte tuto máme. Plus 10, ale to necháme. A toto bolo také menšie video. A to je pre toto video všetko. A čaute!